Vítajte v novom developerskom projekte Terasy Trsťany, kde sa aktuálne realizuje výstavba 11 rodinných domov, kde máme pre vás v ponuke aktuálne 5 domov. Som Mišo Pálko, reality makler z Kasovie Realitas. Nachádzame sa v obci Trsťany, kde prvá zmienka obci siaha až do roku 1288. Obec má 300 obyvateľov a je zasadená do prekrásnej prírody, vzdialenej len 15 km od Košíc a 2 km severne od hlavného ťahu Košice-Michalovce. Trasa novej diaľnice Budimír-Bidovce prispela ku komfortu dostupnosti Trsťan a tak ešte viac zatraktívnila túto lokalitu. Dom typu L je jednopodlažný rodinný dom s užitkovou plochou 122 m štvorcových. Dispozícia domu je koncipovaná do tvaru písmena L. Z vnútornej strany obidve krídla domu vyústujú smerom do záhrady na priestranú terasu. Základ dispozície tvoria dve samostatné izby, spálňa a otvorená kuchyňa v priestrane prepojená s jedalenskou časťou a obývacou izbou. Všetky izby sú priamo prístupné na záhradu a drevenú terasu. Čím dom dokonale komunikuje s exteriérom a tým celej rodine ponúka väčšie možnosti užiť si bývanie. Obrovským plusom tejto novej rezidentskej lokality je už vybudovaná infraštruktúra. Práve prechádzame po asfaltovej ceste, po mojej pravej strane sa nachádza dláždený chodník, po ľavej strane verejné letkové osvetlenie. Každý dom v tejto lokalite je napojený na elektrickú energiu, obecný vodovod, kanalizáciu a optickú sieť. Aj takýto fantastický výhľad môžete mať zo svojej novej obývačky. Ak vás tento nový developerský projekt zaujal a chcete sa dozvedieť viac, mi napíšte alebo zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku. Som Mišo Pálko, reality makler z Kasovie Realitas. Pozdravujem, som Mišo Pálko, ďakujem, že ste si pozreli video do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť kdekoľvek na Slovensku, zavolajte mi. Pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.